Milý Andrej, toto posolstvo je venované priamo tebe, tvojej ceste v oblasti práce, kariéry, financií a hojnosti. V kartách sme hľadali odpovede na to, kde sa momentálne nachádzaš, aké sú tvoje dary, aký krok je pre teba teraz ten najsprávnejší a ako môžeš lepšie porozumieť svojej finančnej energii. Meno Andrej má grécky pôvod a znamená mužný, odvážny alebo silný bojovník. Andrej je často citlivý pozorovateľ, no zároveň má v sebe vnútorný pokoj a pevnú vôľu. Má schopnosť inšpirovať druhých a aj keď sa niekedy prejavuje nenápadne, jeho kroky majú váhu. Má dar budovať nielen materiálne veci, ale aj hodnotné vzťahy a dôveru. V práci potrebuje cítiť zmysel a slobodu. Andrej, tvoje posolstvo duše. Kde sa nachádzaš teraz? Karta, divine timing, božské načasovanie. Tvoje duševné nastavenie je momentálne veľmi jemné a citlivé. Nachádzaš sa v období, kedy sa máš učiť dôverovať Božiemu načasovaniu. Možno máš pocit, že veci nejdú podľa tvojho plánu, ale práve teraz sa dejú zákulisné zmeny v prospech tvojej budúcnosti. Dôveruj, že všetko prichádza v pravý čas. Zostaň v prúde a dôveruj. Aká je tvoja sila alebo dar v práci? Karta, Cancer Time, čas raka. Tvojou silou je schopnosť starať sa, vytvárať bezpečné prostredie, byť citlivý a vnímať cykly. Si ten, kto môže v kolektíve vytvárať dôveru. Tvoja empatia a schopnosť načúvať robí z teba človeka, ktorý dokáže vychytať správny moment a správne rozhodnutie. Máš silu v oblasti, ktorá vyžaduje ľudský prístup. Tvoje srdce je tvoj dar. Na čo je teraz správny čas? Karta, manifesting, tvorenie, manifestácia. Teraz je ten správny čas zamerať sa na svoju víziu. Čo si praješ do budúcnosti? Čo chceš pritiahnuť? Vnútorný pokoj, ktorý vieš dosiahnuť cez vizualizáciu alebo meditáciu, je kľúčom k tomu, aby si sa priblížil k svojim snom. Tvoja energia má teraz obrovskú silu priťahovať. Ticho tvorí zázraky. Andrej, tvoj praktický pohľad na financie a kariéru. Tvoja finančná energia teraz. Karta, Celebration, oslava. Tvoje financie sa nachádzajú v energii radosti, buď sa ti čoskoro podarí niečo osláviť, napríklad odmena, nová práca alebo dobrá správa, alebo si pozvaný, aby si do svojho postoja voči peniazom vniesol ľahkosť a dôveru. Plánuj radostnú budúcnosť, neboj sa oslavovať. Tvoj krok k hojnosti. Karta, Public Face, verejná tvár. Tvoj krok k hojnosti je byť viac viditeľný, ukázať svetu, kto si a čo vieš. Možno sa bojíš hodnotenia, ale tvoj dar si zaslúži uznanie. Tvoja originalita a autenticita sú tvojím magnetom. Môže ísť aj o kariérnu zmenu smerom k tomu, čo ti je bližšie. Je v poriadku byť sám sebou. Upozornenie alebo impuls pre teba. Karta, Foresight, predvídavosť. Dávaj pozor na detaily. Niečo, čo teraz prehliadaš, môže mať väčší význam do budúcnosti, môže ísť o zmluvu, ponuku, investíciu. Sleduj znaky a buď všímavý. Táto karta ťa pozýva k strategickému mysleniu. Buď predvídavý a bdelý. Na záver, zhrnutie a osobné posolstvo. Milý Andrej, nachádzaš sa v kľúčovom období dôvery medzi tým, čo si zasial, a tým, čo má prísť. V práci máš veľký dar vytvárať bezpečie, porozumenie a stabilitu. Využi svoju schopnosť cítiť a zároveň vizualizovať nové príležitosti. Finančne sa ukazuje pozitívna energia, ktorá sa môže znásobiť, ak sa odvážiš byť viac videný a pravdivý pred svetom. Sleduj intuíciu a nepodceňuj maličkosti, ktoré ti osud postaví do cesty. Tvoje meno nesie silu muža, ktorý dokáže budovať a bojovať za svoje sny. Ver si.
Ak cítiš, že potrebuješ hlbší osobný výklad, afirmáciu či rituál, s radosťou ti pripravím posolstvo na mieru. Ponúkam osobné výklady na rôzne oblasti života, láska, kariéra, poslanie, spiritualita, kontakt 2323kika2323@gmail.com. S láskou a dôverou, Kika.